Nachádzame sa pri Liptovskej Mare, novostavbe zrubového domu. Pre vykurovanie objektu sme navrhli dve tepelné čerpadlá v systéme vzduch-voda z rady Zubadán. Tieto jednotky sú schopné vykurovať až do minus 30 stupňov Celzia, takže sú vhodné aj pre chladnú lokalitu, ako je Liptov. V tomto prípade vlastne napájame podlahy vykurovanie, zabezpečujeme ohrie teplej vody a takisto ohrievame vonkajší bazén. Druhý systém v objekte je tepelné čerpadlo vzduch-vzduch. Tento systém sa skladá z vonkajšej jednotky a z vnútorných klimatizačných jednotiek. Tento systém slúži hlavne na chladenie objektu, ale takisto vám poskytuje možnosť efektívneho vykurovania pomocou teplozdušných klimatizačných jednotiek. Vďaka takémuto teplozdušnému systému viete dosiahnuť rýchlo žiadanú teplotu, hlavne keď objekt nie je trvale obývaný. V interiéri sú inštalované nástenné dizajnové jednotky. Tieto jednotky sú vybavené špeciálnym termosenzorom, ktorý zabezpečuje optimálne rozloženie teploty v priestore. Strojovna tepelných čerpadiel je rozsiahlejšia, keďže sa jedná o väčší objekt s náročnejšími požiadavkami. V tomto prípade boli použité dve tepelné čerpadlá s dvoma hydromodulmi. Jeden hydromodul je bez zásuvníka teplej vody a druhý hydromodul je zintegrovaný 300-litrovým antikorovým ohrievačom. Takéto moderné spôsoby vykurovania a chladenia vám prinášajú veľmi dobré prevádzkové náklady. Celý systém je možné zefektívniť pri použití fotovoltických panelov. V objekte vlastne nie je inštalovaná plynová prípojka, stačí vám jedine elektrická energia.